Recyklujeme najmenej z celej Európskej únie. Z 10 PET fliaš skončí u nás minimálne 8 na skládke. Plastové fľaše sú pritom najviac recyklovaným materiálom Európy. Za rok 2012 sa ich opätovne spracovalo až 60 miliárd. Príklad by sme si mohli zobrať od Švédska, ktoré od roku 2014 opätovne používa 99% svojho odpadu. Pre švédskeho občana je skládka odpadu neznámy pojem. Slovenské skládky sú zatiaľ iba predmetom komunálnych konfliktov. Nemusí to trvať dlho a znečistia našu podzemnú vodu. Nezáleží, koľko podzemnej vody krajina má, ak bude znehodnotená. Kým slovenská vláda pripravovala novú zonáciu Tatier podľa developerov, Veľká Británia rozhodla o rozšírení svojho najväčšieho národného parku o 23%. Na turizme plánuje ročne zarobiť o 4 miliardy libier viac. Kým na Slovensku likvidujeme posledné parky na úkor čiernych stavieb, zvyšok Európy rieši, ako dostať zeleň kam sa len dá. V európskych metropolách sa zelenajú aj strechy budov. Podpora elektromobilov v Európe sa začala skôr, ako si myslíte. Dánsko zbavilo elektrické autá od povinnosti platiť dane už v roku 1983. Z Fínska sa dokážete dostať cez Švédsko do Dánska, na elektrinu bez emisií zadarmo. Celoštátna sieť nabíjacích staníc existuje aj v Estónsku. Inde sa toho urobilo už mnoho. Urobme niečo pre životné prostredie na Slovensku. Krúžkujte zelených v Moste.